Vieš si predstaviť, že by si nečistila zuby? Ani ja. A že by si nečistila pleť? No tiež si to neviem predstaviť. A vďaka týmto dvom produktom je to naozaj veľmi rýchle, efektívne, zabezpečujú mi ochranu, oddelenie starnutia a vidím výsledky na pleti. Milujem, keď sú produkty funkčné a keď mi urýchľujú čas. A presne taký je produkt na čistenie pleti z Mary Kay 4 v jednom, ktorý si môžeš vybrať podľa svojho typu pleti na zmiešanú a masnú pleť alebo na suchú až normálnu. Toto čistenie je nádherne buď krémové alebo gelové, odličuje nám make-up, odstraňuje nám zrohovateľné bunky vďaka mikroguličkám, ktoré tam sú a rozpúšťajú sa, rozjasňuje pleť a zároveň ju aj tonizuje. Čiže už potom nemusíš následne používať ďalšie vodičky, ak to tak nechceš. No a antioxidačný krém sa používa ráno aj večer. Hydratuje pokožku 12 hodín, ten, ktorý je nám zmiešanú až masnú pleť, tak je veľmi ľaholinkej konzistencie, výborne sa vstrebáva, nezanecháva pleť masnú. A títo produkty nám obsahujú patentovaný komplex látok Timewise, ktorý už oddiaľuje starnutie. Nachádzajú sa tam peptidy, ktoré pracujú na pevnosti a pružnosti, vitamín B3 rozjasňuje a zjednocuje tón pleti a resveratrol chráni a podporuje tvorbu nového kolagénu. Tak, aby sme sa ráno zobudzali vždy krajšie a mladšie. A v marci ku Dňu žien pri zakúpení týchto dvoch produktov získaš tento tretí očný krém na vrásky na spevnenie očného okolia ako darček.